Áno, aha. Áno. Dobre. Budete nejaké darčeky rozdávať ako Mikuláškovia? Áno. Či vy ste... Hej? Zrejme asi áno. No. Lebo keď sme boli dobrí, tak musíme dostať aj nejakú odmenu, nie? Po generálke beha. Ja som vás nespoznala. Takého šéfa. Pôjdeš do vagónika, dobre? Ahoj. Áno, pomôžeme ti do vagónika. Ahoj. Ahoj, potom na ten kredita. Pôjdeme do vagónika, áno? Hej? Tam sa schováme, hej? Áno? 9 hodín 40 minút prichádza na stupišti 2. Vážení cestujúci nášho mikulášskeho vlaku, ja ako Mikuláš vám želám šťastné a veselé Vianoce, veľa darčekov, rodinnú pohodu a o rok zase ahoj a dovidenia. Ahojte, ahojte, tešilo ma. Ďakujem krásne. Takže tu je kabínka pre šéfovú? Nie, tu je taká, Kúpe? tu je kabínka, to je taký viac menej taký spací priestor pre personál. Spáci dokonca. No lebo nie, toto sú pôvodne akože lehátka lôžka. No, No a toto bol niekedy stevarti, tu majú svoju kanceláriu. a takže si aj pospíte teraz. Nie, nemôžeme pospať. Musíme ísť pracovať. Aha, tam je. Ja už ten ide. Snehuliaky nestačí. Snehuláky mi stačí, hej. Však, miláčik. Čo? Však. Nezašpiť mi bielý sneh. Neboj sa. Nie? Neboj sa. Už máš, pozri, ha. Opereme. Ja nevidím. Opereme. Matka predstavená opere, áno. Mne ste čertica. Čertica Kleofa. Jaj, tak to je iná káva. Iná káva. Iná káva. Čerti mali roboty veľa, poslali čertice. Do svitu zásadne A čertice. tie sú najhoršie. Á, že vraj. Preto máme matku predstavenú, ktorá keď príde s tým Antikristom, už ide. Aj. Už ide, bojí. Poslúchá ten čert? Čert neposlúcha, ale musíme ho držať na krátko.
tak to je tu nejaké veľmi komplikované. No, Ale teplúčko tu máte, nie? Sa no nemrzne. takedy až veľmi. Koľko uhlia sa teraz spáli za túto jazdu? Na túto jazdu 5 tón. 5 tón asi až nie. 5 tón nie. 4 tóny. To sa ťažko dá Hej. zmerať koľko. Hej. Celý tender vydrží zhruba 200 km. Tender Aha. má koľko? 8 kubíkov? 8 kubíkov. Hej. Čiže teraz sme spálili asi 3 kubíky. To veľa miesta tu není teda. No, je to také, na tesno. Toto ísť do Bratislavy a naspäť, nie? To sa nechodilo do Bratislavy. a Stredné naspäť. trate, tento chodí. Áno. Stredné trate. Len kulturisti môžu hodiť.